Takmer celý svoj život 33-ročná Carly z Juhoafrickej republiky trpela vážnym ochorením pokožky, ktorý nepriaznivo ovplyvnil jej život. Od útleho veku 3 rokov trpela vážnym ochorením s diagnózou kožná hubovitá infekcia, vyvolané prevažne potom pri kontakte s vodou alebo pri vysokých teplotách. Nasledujúcich 30 rokov Carly zápasila s negatívnym dopadom tohto stavu. Mala nekontrolovateľné svrbenie, pocity pálenia pod pokožkou, takisto červené vyrážky a škvrny v rôznych častiach jej tela. Malo to devastačný účinok na jej celkovú kvalitu života. Aby sa popasovala s týmto stavom, boli jej predpísané celoživotné lieky a takisto aj terapia, avšak nič z toho nezaberalo. Dlho hľadala riešenie, ale žiadne neprichádzalo. Informácia o zdravujúcom prúde naživo s pastorom Chrisom roznietilo v jej srdci novú nádej a neotrasiteľnú istotu v uzdravujúcu moc Boha. Carly sa zúčastnila služby uzdravenia a pastor nasmeroval tých, ktorí potrebovali uzdravenie, aby položili svoje ruky na tú postihnutú oblasť tela. Priamo v tejto chvíli daj svoje ruky okolo tela a príjmi uzdravenie do svojho tela. Príjmi uzdravenie. Moc Ducha Svätého funguje v tebe v tomto momente. Miesto, kde si, je nasiaknuté Božou mocou. Príjmi uzdravenie do svojho tela v mene Ježiš. Áno, ty si uzdravený. Okamžite, ako tieto slová uzdravenia vyšli, Carly začala prežívať premenu a po dlhých 30 rokov mala znovu možnosť pocítiť radosť. Sledujte ďalej, ako rozpovedá svoje inšpirujúce svedectvo. Dnes zdieľam moje vlastné svedectvo a som z toho nadšená, že môžem hovoriť, čo Pán urobil pre mňa a uzdravenie, ktoré sa odohralo v mojom živote. Keď som bola ešte malá, išli sme za doktorom. Ako mi hovorila moja mama, od 3 rokov som mala kožnú infekciu, svrbenie a vyrážky a to všetko bolo vyvolané pri silnom pote alebo v lete pri vysokých teplotách. Doktori nevedeli špecifikovať, čím to bolo vyvolané. Preto celých 30 rokov ma liečili týmto tu, čo držím v ruke. Takže celých 30 rokov, za každým, ako som bola vo vani alebo v sprche, v okamihu, ako som vyšla von z vody, musela som sa škrabať 45 minút, niekedy až celú hodinu. Táto kožná infekcia nebola vždy viditeľná navonok. Ale keď to prešlo do extrémneho stavu, vypadalo to ako čierne flaky a ľudia okolo mňa si to začali všímať. Vtedy som musela zakrývať tú oblasť tela. Bolo to, ako by mravce sa plazili vo vnútri pod mojou pokožkou. Bolo to pálivé a teda vôbec nič príjemné. Ale Pán vypočul moje modlitby. Počas marcovej edície uzdravujúceho prúdu s pastorom Chrisom prišiel môj čas. Keď sa pastor začal modliť a povedal, ak si chorý, polož ruku na tú časť tela, kde potrebuješ uzdravenie. Ja som samu seba objala a povedal som Pánovi, neprišla som sem len tak, pre nič. Ja som tu pre moje uzdravenie. Ja si pamätám ten večer, keď skončila služba uzdravenia. Vrátili sme sa do hotela. A prvýkrát za 30 rokov som dokázala perfektne a pokojne zaspať. Ráno, keď som sa zobudila a vyšla von zo sprchy, nebolo žiadne svrbenie. Boží muž prehovoril jedno slovo a ja som dnes uzdravená. A môže mať na sebe šifón. Od uzdravujúceho prúdu až do dnešného dňa nebolo žiadne svrbenie. Nepoužívam žiaden krém. Môžem sa kľudne osprchovať a keď skončím a osuším sa, dám na seba oblečenie, aké len chcem. Moja rodina má z toho radosť. Chcem poďakovať Božiemu mužovi, pastorovi Chrisovi. Ďakujem, že si odpovedal na volanie od Pána. Ďakujem za tvoje modlitby a za prinesenie uzdravenia do národov. Priblížuje sa skvelý víkend zázrakov a divov. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. V mene Ježiš Kristus. Postavte sa zo svojej postele.
Existujú rôzne druhy zhromaždení a programov. Tento konkrétny je zameraný pre uzdravenie. Zázračné a nadprirodzené uzdravenie. A my vysielame uzdravenie k tebe. Je tu uzdravujúci prúd naživo s pastorom Chrisom od piatka 26. do nedele 28. júla červenca. Priprav sa na väčšie prejavenie a oslavu Kristovho diela vykúpenia. Slepí začnú vidieť, hluchí budú počuť, chromí začnú kráčať, nemi začnú hovoriť, malomocní budú očistení, mŕtvi ožijú. 7 minút potom, ako doktor prehlásil za mŕtvu, zapol som uzdravujúci prúd pri jej uchu. Za 7,5 minúty sa do nej vrátil život. Registruj sa ešte dnes. The live broadcast will be on healingstreams.tv, the Healing to the Nations mobile app, and translated in all languages of the world. The Healing Streams live healing service Uzdravujúci prúd naživo s pastorom Chrisom. Tvoj určený čas pre uzdravenie. We trust that you have been blessed by today's broadcast. If you are not yet